Som rada, že som dostala možnosť vám predstaviť nové, novúčičké auto športového charakteru, športového dizajnu, trošku kypriacich tvárov, ale aj to športovci potrebujú. Je to model Mini Cooper S. Vidíte, má krásne okrúhle očičká, žmurkajúce ledkami, má nádherný predok, kde je krásne viditeľný znak s tmavými prvkami, aj matnými. Máme krásne kolesá, značka Pirelli, 18, ktoré fantasticky držia na ceste, nielen v zákrutách, ale aj na šmikravých povrchoch. Zrkadlá červené, fantasticky sa v nich vidíte, môžete sa upraviť. Otváranie je veľmi jednoduché, priblížite sa k autu, otvoríte, nazriete, tá vôňa, zatvoríte týmto spôsobom, áno. Zádoček, ako sa patrí, so svojím menom, so svojím logom, so stieračom, samozrejme s krídelkom, to nesmie športovému autu chýbať. Pevný podvozok, veľmi typickým prvkom na Coopriku sú zadné svetlá, ktoré sú trojuholníkové v štýle britskej zástavy. Kufor jednoducho sa otvorí, má tu trojuholník, veľmi dôležitá výbava. Kufor 210 litrový, vraj malý, nie v žiadnom prípade. Máme tu plavecké potreby, turistické potreby, máme tu pitný režim, máme tu dostatok jedla. A ak by sme potrebovali väčší priestor, môžeme zadné sedadlá sklopiť a okamžite máme neuveriteľne veľa miesta. Odporúčam to ženám, nám, ktoré máme v sebe športového ducha. Tie, ktoré v sebe športového ducha nemajú, si to iba myslia. Pretože stačí sa dostať k takému autu a okamžite sú z nich športovkyne. Super!